milé spolužiačky, milí spolužiaci. Srdečne vás všetkých vítam a želám príjemný a skvelý sobotnejší večer. 20 rokov, Pane Bože, to snad nie je ani pravdivé. 20 rokov uplynulo odtedy, ako sme opustili brány základnej školy a pokračovali sme v ďalších štúdiách na učňovkách, stredných školách, gymnáziách a neskôršie niektorí aj na vysokých školách. Je to dosť dlhá doba, odkedy sme sa ako 14-ročné dospievajúce deti vydali na už pomaly dospeláckú cestu životom. A preto si dnes pripomeňme tie krásne a bezstarostné školské časy, na ktoré nikdy nezabudneme a budeme na ne s láskou a s radosťou spomínať. Na úvod nášho stretnutia mi dovoľte poďakovať sa organizátorkám tohto stretnutia, Maťke Majerovej, Slávke Koreňovej, za to, že sa tak snažili a že to všetko zorganizovali, zabezpečili, aby sme sa tu teraz mohli stretnúť. Takže vítam s veľkou láskou a srdečne pani učiteľku Juliu Rečovú, pani učiteľku Pamätku Jankovú, pani učiteľku Lidku Ľuktákovú, a veľký potles si poprosím pre našich fakt odvážnych spolužiakov, ktorí sa rozhodli pricestovať až z Minnesoty k nám. Veľký potles. A Peťa Vilima. Ďakujem, že ste prišli. Naše milé žiačky a milí žiaci. No a tak teda chcem na začiatok pripiť predovšetkým vám všetkým na pevné zdravie, spokojnosť v rodine, pracovné úspechy. Veľmi sa tešíme, že ste také vydarené ročníky. Kto tam poznamenal, že vydarili sme sa, tak ten veru povedal, dobre, vydarili ste sa a ja vám teda želám, aby tento vek, ktorý vám pripadá taký, povedala by som už dosť vážny a seriózny, ale verte mi, verte skúsené žene, že je ešte veľmi mladúčký, tak aby tento vek a táto nálada, tento elán a tieto životné také ambície, aby vám zostali ešte veľmi, veľmi dlho, aby ste sa takto stretávali, pretože je to naozaj krásne. A ja som taká rada, že tak zďaleka ste merali sem cestu, lebo skutočne prísť sem zburkovanej, alebo prípadne z Furtačky, to nie je až taký problém, ale prísť z tej Minnesoty, alebo Peťo tam, kde si z toho druhého konca sveta, alebo čo ja viem, aj z tých Košíc, alebo Bratislavy je dosť ďaleko. Takže na vaše zdravie, držte sa a nech sa vám všetkým darí. A sem tam ešte stále na helpe niekto si zlomí nohu, alebo niekde odíde, takže sem tam ma ešte zavolajú. Takže napríklad
učím Mirku Melkovú, som učila v septembri, učila som ešte pár napríklad z takých veľmi šikovných dvoch chlapcov, Turčinovcov a tak ďalej. Takže prakticky to je už tretia generácia niektorých detí, ktorých tak priučím. No v osobnom živote to tiež nie je to veľkej zmeny, akurát sa jedným chválim. Mám 6 vnukov vo veku 10, 8, 7, 6, 5, 4. A ešte ďalšia taká zaujímavosť, že z nich je 5 chlapcov, ale jediné dievča. Takže stromy okolo bytovky máme obsadené, keď prídu na prázdniny aj bicykle a autá, traktory, ale také sa viac zaujímam teraz. Všetko. No, po 5 rokoch, najprv sa chcem poďakovať vám za dovezenie sem. Bola som v Piešťanoch na liečení, mám reumu, ináč, to je od lekári a zdravotné sestry vedia, že je 172 reum a zistili mi jednu z nich. Mám ísť znova na liečenie tam toho roku. Ovdovela som vdova. Mám dvoch, vnúka a vnúčku. Vnúčik chodí do prvej triedy, neviem na koho sa podal, lebo dostal prvú úlohu a už šomral, že má úlohu. A keď som prišla na Igora Historie a už keď som raz ju napísala, keď som prišla za ním a hovorím, no tak dostal si prácu, ty už pracuješ, mama pracuje, oco pracuje, starka, starky. A že čo to taká ľahká práca? Čo som ešte chcela povedať o ňom? Môj vnuk je lepší, tiež presviečam, lebo prvák nechce nejak pracovať a presviečam ho, Pálko, veď, ale to je tvoja práca, ty musíš, to je tak ako oco pracuje, maminka musíš pracovať. A on hovorí, keby nám za to chceli dávať peniaze. No, je šikovný, už má 8, ukazovala mi, pozerala som zo šete, tak už mal 8 sovičiek, lebo včeličko nedostávajú. No a spýtujem sa, čím chceš byť? Chceš niečím byť? No pravda, že architektom alebo doktorom. A ja hovorím, no tak tým doktorom, keby si bol, čo by si mi vie, že som chorá, že by si ma vyliečil. No, starka, kým ja skončím za lekára, ty dovtedy zomreš. Ešte mám vnúčku, tá je o rok mladšia, tiež pôjde na rok do školy. No, Martin je ešte slobodný, ženiť sa nechce. No a bývam sama a občas sa v dome niečo pokazí, tak som si napísala číslo Milana Rusnáka. U susedov po streche, to bolo to si nie? Ty si to bol? Neviem, nepriznám sa. Lebo sa mi stalo, že si to bol. No a ešte som pýtala murára, lebo keď sa mi niečo pokazí, tak raz mi nemá kto na verbe, nezoženiete murára. Každý deň bude pri tebe. Tak to by bolo, hádam, všetko. A ešte chcem povedať, že C-čkari, ako som si pozrela, ich je najviac. Zrovný ročník. Môže rád na mne teraz, že všetci tam debatovať. Tak sa veľmi teším, že ste nás pozvali, že vás vidím, koľko vás vidím, bolo nás aj viac, aj menej, ale veľmi som vám povďačná a chcem povedať jednu vec, stretávam sa málo akože z vás, lebo viete, že ja tam bývam na štadióne, toto sú moje susedy krásne, deťmi, tuto sused, tuto, áno, hlas, tam, a len to vám chcem povedať, že mi veľmi dobre padne, keď vás vidím.
že mi zakývajú a hlavne, že sa, pani učiteľka, ako sa máte? A ja tak odkývam, no dobre, no čo už. Ešte zvyknem povedať, ale lepšie bolo a bolo. A želám vám všetko najlepšie naozaj, aby sme sa stretli aj každý 5 rokov teraz. Veľmi, veľmi si cením naozaj, keď mi niekto zakýva, zavolá, ako sa máte. Veľmi si to cením a želám vám všetko najlepšie. Ďakujeme.